Takže čaute, vítajte nového videa. Dnes to bude unboxing zo stránky 51 More Fun. Môžem sa do toho pustiť. Tak. Dosť dlho trvalo, kým prišiel, vyše mesiaca. A keďže zajtra idem do Prahy, fakt to je len takto. Môžem sa do toho pustiť. Ako prvé to má vlastne podložku. Tu je floppy cube, to nie je pre mňa, pre kamarátku. Dostala som 2 cubiky zdarma, už ich mám milión, nevadí. Toto bude asi na tú podložku a 2 kocky. A krabica je prázdna. Začnem tou podložkou. Ty kokso, to je dlhé strašne. Vybalím to, vrátim sa k vám. Takže vyzerá to nejako takto. Je to ešte pokrčené, ale je to mega. Sem prídu tie, čo som ukazoval, čo som nedal nie a hodne stegmet. Ale je to úplne mega. Môžem sa pustiť ďalšie veci. A to ukážem tie kocky. Je to vlastne mirror block a 5x5. Jej. Poslali toto v takýchto boxoch. To je nice. No. Yuxin. Mirror block. Wow. Raz som to už zložila, ale ako... No dobrá, nedem si to miešať. Tak. Ale je dobrý. Rýchlo sa otáča. A nechcela som Shengshow, lebo... značku moc nemám rada. Aj corner cutting má. Čakala to mám tak pre zabavku. No a k tomu cube stand. A 5x5, na ktoré som sa dosť tešila, lebo mám požičanú 5x5 od Davida a je to Shengshow, čiže nič moc. A toto je Yuxin. Oh. Oh. Nice. O dosť lepšie, ale tak oproti Shengshow je asi všetko dobre. No. Farby sú celkom pekné. Chcela som stickerless, lebo ja buď mám biele, alebo stickerless kosky, čo používam. A neviem, stickerless je podľa mňa lepšie, ja nemusím sa starať o nálepky. Ale je fakt dobrá corner cutting mať. Tak na Big Cube nemôžem čakať nejaký corner cutting excelentný. Ale akože to pre. Možno sa aj zlepším troška, keďže na tej Shengshow som nemohla ísť proste rýchlo. A tu asi budem môcť, no. Takže to je všetko, je to taký menší unboxing. Bolo to dosť málo veci, čiže ma aj to zmrzelo, že to prišlo tak neskoro. A všetko je v pohode. Tu je ten floppy cube. Ale to podložka je mega. Tak, to je bolo všetko. Dúfam, že sa vám tento unboxing páčil a ak mi nezabudnite zanechať like. Ja sa s vami lúčim a čau.